Ahojte všetci! Dneska sme sa rozhodli, že pre vás natočíme našu vlastne skúsenosť z BTS Je to kam v kinách a taktiež naše prvé tetovanie do toho zakomponujeme do tohto videa. Takže stay tuned. Áno, a BTS tetovania sú to, takže it's overall BTS team this vlog. Prečo zase spikujem po anglicky? Pomoc! English, ale musíme vám ukázať outfity, lebo dneska akože we look so good, to musí byť zaznamenané, takže ideme na to. Kočica. Papučky, lebo sme doma, ale budú to panky, aj kabát ešte. Ukáž náušnice, náhrdelník. Slay. Krásne. Takže toto je môj outfit, dala som si tieto teplé pančuchy. Všetci na mňa budú kúkať, že v najväčšej kalamitnej, neviem akom počasí idem v sukienke, ale mne je teplo, hej. Je mi teplo. A proste milujem tento outfit, je taký cute. A pozrite sa na tento cute necklace. Tento nahrdelník, motýly, proste to je najlepšia vec, čo som si mohla kúpiť. Nádherné. Cutie. Kiara, pozdrav. Aké boli tvoje dojmy z kina? Mňa strašne bolia uši. Bolo to Ja super, to proste mám rada, ale keď, myslím si, že keď je miestami- atmoška a keď je krik, ale keď proste sa to už preháňa a hlavne keď je to taký ten ostrý krik, taký vysoký, taký a v kúse ti ide do ucha a ide. Mňa tak strašne boleli uši, že som si musela ich zakrývať. Ja som si ich musela A neviem, či to je zapchávať. proste akože tie issues, čo mám, že som proste strašne citlivá na zvuky. To nie je o tom. A tým pádom ešte keď taký zvuk niekto robí, to už je neskutočná bolesť, alebo proste fakt to preháňali. Počúvaj, Musela som kričať s nimi, že by som to až tak ma nebolelo, vieš. Prepáč. To bolo proste prehnané, lebo proste raz za čas si zakričím, že vieš, ako, Hej. ako proste, chápeš, teším sa, hej? Ja som sa tešila, ale teraz nebudem sa objaviť na obrazovke za každú jednu pesničku, dajaký memer a jak nevidela ich v Hej, čak živote, ako na alebo čo? začiatok ešte pochopím, že Nie na proste si začiatku, každú vyhypený, jednu ale pesničku oni kričali, každú až ku jednu. koncu prestali a kričali na všetkých, preto som taká, že ma začala boliť tak hlava, že dokonca toho mi nakoniec i prestala bolieť hlava, hej? Ale ako normálne ma začalo sa bolieť hlava, Ku jak tam koncu všetci to bolo kričali. lepšie, ak začali hrať tie no, Akože také bolo to slow super, songy, hej. tak už tak nekvičali, tak som Hej, bola taká, hej. konečne môžem si vychutnať ich nádherné vokály. Bolo taká, že happy z Myslím, že toho. Akože bolo to super experience, mne sa páčilo, ak všetci proste boli Aj nie, bola hyped atmosféra, up, hej, hej. bolo to super atmosféra, Sme hej, skakali ale a proste tak. keby trošičku Trošku tone menej. down, keby to trošku tone down, chápeš, tone down, hej. proste bylo by to lepšie. Presne. Nebolo by to tak overboard, proste úplne to bolo také, že moc, ja som si Hej. musela zapchať uši, ten vysoký tón, proste som bola taká, že Ale oh určite toto, než úplne mŕtve kino, hej. hej. To Akože jasné, ja hovorím, mám rada atmošku. Ja som bola strašne rada, hej, bolo to super, hej, aj sme si potancovali, aj sme si poskakali. Toto bolo super, ale ten kvík by mohol byť trošku menší na budúce. No jo. Keď to takto vidíš, to tam bol a kvíčal, tak prosím, verte ohľad na ľudí, ktorí majú proste tie vysoké tóny mi vadia, hej. Hej. Kebyže je to iba taký krik, jak ja som robila, že vieš, Ja som akože robila taký s nahlas, hlasom, taký a nie so s tým, taký ten, vieš, ale nie ten kvíkot, vieš, to je taký ten kvíkot mne hnusný. najviac vadil, mne by Presne. nevadilo, keby proste takto je, že vieš, akože toto robí, ale keď tam kvíčiš, to proste toto mne strašne ma boleli uši, strašne ma z toho bolela hlava. Nevidno to! 내가 벗을
nechcem nikoho uraziť, ale proste fakt, ako dokedy by trebalo brať aj ohľad na druhých, vieš, že raz zakvičať, hej, raz za čas. Keď proste boli také, že sorry Gilo, že urobte zvuky, tak proste chápem, že kričíš, však ja kričím. Hej, alebo keď je fakt nejaký taký moment, ale každú sekundu, no tak však ste to už museli vidieť, preboha na internete, keď ste naozaj army za tak Ako ja som to nevidela, lebo som proste čakala, že bude ako také. Run BTS a tak proste som Takže som si to videla. nekúkala. A však viem, jak vyzerajú. Run som videla Ale jedine. však viem to udržať sebe, však viem, že sú hot. Chápeš? Hej. Tak, neviem, no. Ale bolo to úžasné, teším sa strašne z toho a budú mi chýbať proste. Teraz máme BTS sola. Joj, čo sa ti najviac dalo do pamäte z celého oného? Čo sa mi dalo najviac do pamäte? Dope. Keď sme skakali tam úplne a spievali, to bolo Mne teraz ku epické. koncu Spring Day. A potom je tu kam. Strašne sa mi to páčilo. Spring Day bola moja prvá najobľúbenejšia pesnička, čo som sa dostala do BTS. Hej. To bola vlastne tá éra, v ktorej ja som prišla. Hej. Čiže hej, Spring Day bolo, čo som si veľmi zapamätala teraz. Krásne to bolo, keď som Áno. spievala. Milujem. Takže už sme doma a ešte sme chceli ukázať tie BTS setovanie, ktoré sme chceli. My už sme vlastne hovorili, že chceme BTS setovanie už tak dlho, že už ani neviem, proste dlho. Že tak sme fanúšici od kedy? 2017? 2016 sme ich našli, 2017 sme boli fakt že už fanúšici. No a proste som taká šťastná. Máme matching tattoo, dali sme si tie kvety z Love Yourself series albumov, like Connected. Ale musím vyzliť tieto vrstvy oblečenia, aby sme vám to mohli lepšie ukázať, takže tattoo reveal time incoming. Povedz svoje dojmy. Dojmy. To však, neviem, čakala som horšiu bolesť, bolo to OK, hej, horšie to bolo iba tu v tých horných miestach, lebo vieš, keď som si ľahla, to sa to celé akože posunulo, takže to bolo také na tej kosti. No ale ináč to bolo úplne akože ale ani to tá bolesť na tej kosti nebola taká, že teraz sa zabijem, umieram, chápeš? Hej. Dalo, v pohode zvládnutelné to bolo. Takže... Povedz svoje dojmy, no. Takže bala som sa, nebudem klamať, lebo celý život mám panický strach z ihiel, ale je v tom podľa mňa rozdiel, lebo proste pri ihlách sa bojím, že tá predstava, že ide mi akože ihla do žily, chápete. No ale pri tetovaní som taká, že však to je na koži a proste budem mať z toho pekné tetovanie forever, takže akože nothing to be scared of, ale bala som za trošku bolesti. Ale akože nebolelo to, u zubera som prežila horšiu bolesť, než o tom mám pocit. Som bola taká... Potom, keď som odišla, to už to trošku tak štípkalo, tak som bola taká, že... ale také bearable úplne v pohode. Takže keď som si popalila prst na prskavke raz na Silvestra, tak to bolelo viac. A som taká happy proste, BTS, forever, with me. Teraz to vyzerá tak hrozne, lebo je tam folia a sa to healuje, o 3 dní si to máme dať dole, lebo to je taká folia. A uvidíme, ako to bude vyzerať a teším sa hrozne. Je to vidno dostatočne dobre. So pretty. Yeah, prettier than mine. Slay. So cute. Ooh. You're so tired. Dying, I want to Sú také sleep. peknúčke.